Ahoj, moje meno je Tomáš a toto je už asi nejaký 43. pokus, kedy sa snažím nahrať toto video, aby to malo nejakú hlavu a petu a zatiaľ sa mi to nedarí a toto bude asi ďalší pokus, ktorý bude nepodarený, takže pokúsim sa vám tu nejako vysvetliť na tomto videu, ktoré som vám slúbil, že spravím. Pokúsim sa teda vysvetliť nejaké tie základné princípy, pomocou ktorých môžeme vytvárať stránky pomocou tohto redakčného systému WebV. Je to skutočne jednoduché, je tu len niekoľko pravidel, ktoré sa musia dodržiavať a teda človek sa ich musí naučiť, aby vedel ovládať redakčný systém. Pri tých starších redakčných systémoch tam je tých pravidel celá hromada a pri nás sú to vlastne len 3 pravidlá, ktoré človek potrebuje vedieť. A to keď chce niečo upraviť, jednoducho na to dvakrát klikne, keď chce niečo presunúť, tak to potiahne a keď chce niečo vymazať, tak stlačí Shift a klikne na ten prvok, ktorý chce vymazať. Budem to demonstrovať priamo na tejto stránke, ktorá bola špeciálne vytvorená na to, aby som vám to mohol ukázať. Čiže na to, aby sme mohli administrovať, musíme sa najskôr prihlásiť. Ja už som prihlásený, pretože už to robím 43. krát. A po prihlásení vlastne sa nám zobrazia tieto ikonky, pomocou ktorých môžeme pridávať texty, obrazok, tabulky, video, nejaké moduly, komentáre môžeme sprístupniť, prípadne môžeme pridávať aj panely. Pre demonstráciu tých 3 pravidiel budem pracovať len s textami a obrázkami, aby ste videli, ako jednoduché to je. Čiže chcem pridať text, kliknem na toto tlačítko, vytvorí sa mi odstavec s textom. Keďže chcem pridať text a je to vlastne úprava tohto odstavca, čiže kliknem na to dvakrát, utvorí sa mi nie redakčný systém, ale otvorí sa mi tento textový editor, do ktorého môžem vkladať text. Sú tu nejaké ikonky, pomocou nich môžem tento text štruktúrovať, môžem tu robiť všelijaké listy, môžem ten text spraviť hrubým, kurzívou, počiarknúť. Môžem do textu pridať nejaký link, môžem to zafarbiť nejakou farbou. Proste je tu kopa možností. Čiže uložím to a vidím, ako sa to okamžite premietlo aj na stránke. Čiže to je ďalšia výhoda tohto redakčného systému, že človek robí presne to, čo vidí. Niečo spraví, uloží to a hneď vidí tú zmenu na stránke. Čiže môže okamžite reagovať. Napríklad sa mu to nepáči, že to je široké na 100%, tak si klikne na možnosti, upraví si to, aby to bolo na 50% a tento odstavec sa zmenší na 50%. Ak pridá ďalší text, tento bude mať defaultne nastavené 100%, teda bude sa zobrazať takto. No keď aj ten nastaví napríklad na tých 50%, tak sa tento text presunie vedľa toho prvého a teda máme text v 2 odstavcoch vedľa seba. Ďalej je tu pridávanie tých obrázkov, znova dvojkliknutím vyberiem nejaký súbor, nahrám ho na server, počkám chvíľku, kým sa to nahraje, reloadnem stránku, vidím, že tento obrázok sa tu pridal, pridám ďalší, aby som vám mohol ukázať ďalšie funkcie tohto odstavca. Nahral som ho, reloadnem, vidím, že aj tento je tu. Upravím to dvojkliknutím pri možnosti veľkosť obrázkov, napríklad zase na 50% a vidím, že tieto obrázky sa zmenšili na 50%, umiestnili vedľa seba. Odstavce potom môžem presúvať rôzne, upravovať dvojkliknutím.
Dobre, potom sú tu ešte tabulky, potom môžem pridať ešte nejaké video, ďalšie moduly. Tie pridávam podobne ako upravujem ich podobne ako všetko, čo chcem upraviť, dvakrát to kliknem. Skutočne jednoduché. Vymazávanie, zase stlačím Shift a vymažem to. Pridám tu, aby ste videli niečo. Teraz držím Shift a klikám na to, čo chcem vymazať. Čiže som to pekne vymazal a tie zmeny okamžite vidím. Ďalej tu môžem pridávať tie panely. Zase pridám tie panely a vidím, ako sa ten obsah posunul, upravil na tú šírku, aby to fungovalo tak, aby to proste dobre zobrazovalo. Potom samozrejme v administrácii tu sú nejaké nastavenia stránky, kde môžem nastavovať napríklad šírku panelov. Tu keď nastavím, ja neviem, na tých 300 pixelov, tak sa to upraví a teraz znova tento text, tento obsah sa upravil. Môžem to dať aj, aby to bolo viac vidieť, na 600. Môžem to a zase vidím, že sa to pekne poposúvalo. Keďže 600 je veľa, tak vrátim to späť na tých 220 pôvodných. Čo je ešte také zaujímavé, toto presúvanie týchto odstavcov je aplikované napríklad aj na odkazy v menu vodorovnom. Takisto môžem zobrať tento odkaz, presunúť ho. Potom tu nám môžem pridať nejaké tie panely. Panel s odkazmi, kde môžem pridať odkaz. Pridám odkaz. Môžem pridať ďalší odkaz. Potom sú tu ešte všelijaké ďalšie možnosti nastavení, ktoré zatiaľ nie je potrebné nejako presnejšie vysvetľovať, pretože nevystihujú ten zámer toho redakčného systému. Ale je potrebné ich tam mať, aby sme mali viac možností, ako upravovať stránku. A tieto vlastne odkazy môžem takisto zoradzovať. Myslím, že týmto videom som dostatočne vysvetlil a ukázal názorne výhody výhody tohto redakčného systému. Nevýhody podľa mňa tam nie sú ani žiadne, ale to už záleží od užívateľa. Čiže v maili ešte nájdete odkaz na túto stránku, kde si môžete prečítať niečo o tom redakčnom systéme, môžete si prečítať niečo o tvorbe stránok, nasadení tohto redakčného systému. Prípadne už som tu pripravoval aj nejaké balíky funkcií, ktoré budú vhodné napríklad pre firemné prezentácie, pre web stránky obcí, napríklad pre blog. Tuto ešte zatiaľ nie je, ale už to mám akože v počítači, mám všetko pripravené. To isté platí aj pre cenník, mám taký orientačný, ktorý vám potom môžem tiež poslať, prípadne ukázať. Je to vlastne excelovská tabuľka, kde to samo počíta, napríklad bod zisku vidím a takéto veci, aby sa dala tá cena nastaviť. Dobre, tak ďakujem za pozornosť. Prípadné otázky smerujte na môj mail a to je všetko.